Zdravím vás priatelia, vítam vás kanál Amles. Ak sa vám videjko bude páčiť, budem rád za každý odber, like alebo komentár. No a v dnešnom videjku vám chcem predstaviť moju novú motorovú pilu štýl MS261 CM. Rozhodol som sa kúpiť trošku slabšiu kubatúru, lebo robíme aj tenšie stromy, takže aby si oddychol trošku chrbát. No a ten výkon si myslím, že bude postačovať na tie stromy do tých 30 cm. Na ostatné stromy budem nosiť 462, no a na tie obludy bude postačovať 500i. Takže poďme sa pozrieť do krabice. Ja už som samozrejme do krabice nahliadol. Reťaz 62 článková, delenie 3,25. Kľúče, lišta 37 cm s vodiacou drážkou 1,6. Kryt lišty. Krásavica na záver. Veľmi krátka šnúrka. Som prekvapený, lebo tá šnúrka zvykne byť trojnásobne dlhšia na tých väčších modeloch. No a trošku zábavné pre mňa. Tento malý uzáver na olej je miniatúrny. Rozhodol som sa pre model CM. Ja som skôr naklonený k karburátoru s manuálnym nastavením. No ale priatelia mi odporúčili zobrať radšej C-čkovú verziu. Je to trošku živšie a agresívnejšie ako obyčajná verzia s manuálnym karburátorom. Tu sa karburátor nastavuje už automaticky, elektronicky sám. Karburátor s manuálnym nastavením sa nastavuje skrutkovačom ručne. Všetko je miniatúrne, tak sa mi to zdá, lebo pravím, toto je moja prvá pila tejto kubatúry. Skôr taká hračka. Píla je dodávaná s 37 cm lištou. No ja som si objednal 40 cm lištu, ale musím na ňu počkať, lebo nemali ju na predajni. A možno časom vyskúšam aj 45 cm lištu. A nové koliesko s delením 3,25 sa dá prerobiť na takéto 3,8-kové delenie, ale do tejto úpravy ja nepôjdem. Táto pila je skonštruovaná na toto prevedenie, takže nebudem to meniť, iba by sa tým skrátila životnosť píly. Pila má takýto maličký oranžový kryt, ktorý slúži na predohrev karburátora. Pri teplote pod 10 stupňov sa tento kryt vyberie. Otočí sa o 180 stupňov. No a teraz cez tento otvor bude prúdiť teplejší vzduch od válca a tým sa dostane do karburátora alebo do okolia karburátora teplejší vzduch. Dekompresný ventil, ktorý je umiestnený na válci, umožňuje ľahšie štartovanie, kedy prepúšťa tlak po válci. No a pri naštartovaní sa automaticky ventil vytlačí tým, že sa zvýši vo válci tlak.
Toto ja nikdy nepoužívam ani pri väčších pílach, takže ručka je celá z plastu oproti silnejším pílam, kde majú ručky hliníkové. Píla má pružinové odpruženie, nachádzajú sa tu 3 pružiny. Toto je prvá, tu je schovaná druhá, no a tretia spája valec s rukoveťou. No a potom sú tu ešte také dorazové gumy. Tu je schovaná jedna, tu je druhá, tu vo vnútri je taká hviezdica. V spodnej strane je takýto maličký otvor, kde sa dá nastaviť olejové čerpadlo na mazanie reťaze. No a tým sa dá docieliť množstvo dopravovaného oleja podľa potreby. Takže v rôznych dĺžkach lišty alebo v rôznych druhoch stromov si to môžete nastaviť podľa potreby. Ovládacia páčka má 3 polohy. Šipka znázorňuje štart, jednotka znázorňuje prevádzkovú polohu, no a 0 znázorňuje stop. Pri štarte sa stlačí plyn, páčka sa dá do spodnej polohy, kde je šípka. No a po naštartovaní sa opäť len ťukne do plynovej páčky, kde pružinový systém vráti páčku do prevádzkovej polohy číslo 1. No a iba takýmto ťuknutím sa píla vypne. Píla má aj elastoštart. V takej miniatúrnej podobe, zase oproti väčším pílam. Tam je to riešené úplne inak. Čo ma tak trošku prekvapilo je, že tento uzáver olejovej nádrže sa otvára opačne ako u všetkých píl, ktoré som doteraz mal. Tam bol uzáver v tejto polohe pri otváraní. Pri 462 je tento uzáver obrátený takto. To je tak ako u všetkých píl. No, toto namontovali opačne. Takže obidva uzávery sa zaklapnú smerom dohore. Idem nahodiť lištu. Zatiaľ 37 cm. No spomínal som na začiatku, že som si objednal 40 cm lištu. Zase miniatúrne veci. Som nezvyknutý. Ale myslím, že to ocení hlavne môj chrbát a ruky. Na záver vám poviem nejaké technické parametre tejto píly. Píla má obsah 50,2 kubických centimetrov, výkon 3 kW, váhu 4,9 kg, obsah olejovej nádržky 0,27 litra, obsah benzínovej nádržky 0,5 litra, maximálna hladina akustického výkonu 118 dB, dĺžka vodiacej lišty 37 cm a šírka vodiacej drážky 1,6 mm. Ja som zvolil hranatú reťaz s delením 3,25 a počet článkov 62. Z mojej strany je to všetko, priatelia. Ak sa vám predstavenie tejto píly páčilo, budem rád za každý odber, ktorý ma veľmi poteší, like a samozrejme môžete zanechať aj komentár.
No a prvý štart pily a moje prvé pocity uvidíte v ďalšom videjku. Takže vám ďakujem za sledovanie a majte sa.